Tento klucze od koszej mamania, a nie mi Proszę. Kamo, nie ukoczy do ulici. Nie? Idę na mój nowy kanał. Nie? Ale teraz sobie macie, teraz asesy motyle, bo jak uczynają nie chce koczyć. A dajcie kurs, temu daj. A raz, dwa, trzy. Nie. 1, 2, 3. Skocz! Tento dole palec. Tento nie da, on sa... Pozrite, ja. A, pozrite, on sa bojí, on je malé decko. A, ide tu na fajem, a dále ideš, ide uloviť moje, a ide uloviť niečo hlavnejšie, Cristiano Ronaldo. Tento klub, tento hol je jeho kamoš. Poďme vidieť. A to je jeho tiež. Počkaj, skoči do snehu. On je číkan. Skoči do snehu. On ide kočiť do snehu, kamo. A ide kočiť. Kamo, toto má byť čo? Figa. A toto je jeho tiež nový kamoš. Mario. Teraz sa... By skočiť cez sneh? On to nedá, chlapi. On vesne na snehu. Pozrite. Bum! Bau! Si ujez doli. Ojky, ako ty zasran. Ja som to. Spomenek na to. Ty jen za to. Jakub, no čo povieš na to? Takže, ja by som to povedal, že toto asi bez 100 rokami alebo bez 1000 rokami toto robili. No, neviem. Nič, hej. Viete, to by asi za 1000 rokami dozadu toto robili. Hej. Ale to bolo staré a to asi... Tu máš aj normálny názov asi, veterán. Kau. No tu máš napísané aj. Prečítaj si, na to máš oči. Kau. Veterán. Nemáme sahať. Neviem, čo by to bolo. Tu je sneh fajný. A teraz ideme skočiť. Tak, ale si takú bobačku. Nejde to. Tak skúsime hole. My to možná kačka. Ty čo mi ukáže? Dobre. Dáva kľuje hosty. No, vyšlo to, som celý mokrý. Celý suchý. Díky. Dobici. Konec. Čo máte na mojom kanáli? Je to som video. Neukáž na mňa jazyk. Hej. Ty si na to si video? A ty si kokot. Makaj. Aku, toč. Počkaj, Jakub. Toč, dávaj toč. A ty si šalenec. Video mám. Máš? Mám video. Dávaj. Počkaj. Točíme.